Best for soil kompost výhody a nevýhody. Ahoj, volám sa Alfred Grant. Toto video Best for soil vám povie o výhodách pri používaní kompostu, ale aj o problémoch, ktoré musíte zvážiť pri výrobe alebo použití kompostu na svojich poliach alebo v skleníku. Na konci videa nájdete ďalšie informácie o týchto témach. Môžete si pozrieť aj ďalšie videá Best for Soil o komposte a iných témach týkajúcich sa zdravia pôdy. Kompost je produkt, ktorý je výsledkom mikrobiálneho rozkladu organických látok v aerobných podmienkach. V závislosti na metóde kompostovania, veľkosti, intenzite operácie a vstupnom materiáli sa môže vyrábať veľké množstvo kompostov s rôznymi vlastnosťami. Hoci má kompost širokú škálu výhodných vlastností, v závislosti od surovín, podmienok výroby a skladovania, riadenia a právnych obmedzení je potrebné zohľadniť výhody a nevýhody použitia a výroby kompostu. Jednou z najväčších výhod kompostu je vysoký obsah organickej hmoty, ktorú obsahuje Obsahuje širokú škálu mikróbov, zvyšuje zadržiavanie vody v pôde, uklada uhlík a poskytuje huminové látky. Ďalším mikrobiálnym rozkladom je potravou pre mikroorganizmy žijúce v pôde a pomaly sprístupňuje rastlinám živiny. Organické látky tiež zvyšujú stabilitu pôdnych agregátov a preto zvyšujú infiltráciu vody do pôdy kompost obsahuje širokú škálu mikrobiálnej diverzity. Tieto huby, baktérie a protozoá majú v pôde niekoľko funkcií. Pôsobia ako most medzi koreňmi rastlín a minerálnou pôdou, mobilizujú živiny a tvoria pôdne agregáty. Sú tiež dôležité pre jednu z najdôležitejších charakteristik kompostu potláčanie chorôb prenášaných pôdov choroby prenášané pôdou sú pre poľnohospodárov a pestovateľov obrovskou hrozbou. Kompost môže hrať významnú úlohu pri potláčaní týchto chorôb. Zodpovedné sú biologické, ako aj chemické a fyzikálne vlastnosti kompostu. Tieto tri faktory sú vzájomne prepojené a kompost má priame alebo nepriame inhibičné účinky na choroby prenášané pôdou. Priamými účinkami sú mikrobiálna kompetícia o živiny, huminové látky, toxické prchavé látky alebo parazitizmus. Nepriamým účinkom supresívnych kompostov je zdravý rast rastlín, znížený stres rastlín, indukovaná rezistencia rastlín a zlepšená štruktúra pôdy. Kompost vo všeobecnosti nie je prípravkom na ochranu rastlín, ale môže veľmi pomôcť pri znižovaní tlaku chorôb prenášaných pôdov. Ďalším pozitívnym účinkom pridávania kompostu je dostupnosť živín. V závislosti od teploty pôdy a obsahu vlhkosti môže uvoľňovanie živín ďalším rozkladom organických látok, ale aj mobilizácia viazaných živín z minerálnych zlúčenín v pôde významne prispieť k výžive rastlín. Všetky tieto pozitívne účinky po aplikácii a použití kompostu prispievajú k zvýšeniu odolnosti pôdy. Vplyvy nepriaznivých pometernostných udalostí, obrábanie pôdy, ako aj aplikácie pesticídov sú pre pôdu a následne pre rastliny menej negatívne. Všetky tieto pozitívne účinky kompostu majú aj niektoré výzvy. Jedným z nich je dostupnosť kompostu z hľadiska množstva, ale aj kvality v určenej oblasti. Preto je dôležité, aby ste si vybrali kompost, ktorý je kontrolovaný na pozitívne vlastnosti, a to buď internou alebo externou kontrolou kvality. Základnou analýzou potrebnou pre kompost sú fyzikálne vlastnosti, ako je pH, elektrická vodivosť alebo úroveň zasolenia. Chemické vlastnosti ako obsah živín a tiež ťažkých kovov sú potrebné, najmä ak nie je jasné, ktoré suroviny sa použili pre kompost. Najdôležitejšou analýzou mikróbov sú analýzy patogénov. Testy mikrobiálnej diverzity a alebo funkčných mikrobiálnych skupín sú v súčasnosti čoraz zaujímavejšie, najmä ak sa uvažuje o produkcii kompostovaných šťav. Aj keď nie je možné voľným okom nájsť všetky mikroplasty, kontrola kompostovanej haldy po daždi môže dať jasný obraz, koľko skla, plastu, kovu alebo iných kontaminantov je v komposte. Ďalšou nevýhodou kompostu je to, že je objemný, ťažký a preto manipulácia, výroba, preprava a aplikácia na poli vyžaduje vysokovýkonnú techniku. Použitie kompostu ponúka obrovské množstvo výhod pre zdravie pôdy a veľa pôdnych funkcií, ale ako vždy je potrebné vopred zvážiť a naplánovať, aby sa využili všetky výhody a znížili sa nevýhody. Ak chcete získať viac informácií o komposte, navštívte webovú stránku Best for Soil, kde nájdete ďalšie zdroje.